doble. Cuando ayer se fue a ver. Claro que. Esto. Tam slunko světí, to je takové dlouho. Teda vím, tam ještě je dobré. Na mě už tam bylo nebezpečné. Vidíš, a mimo nebo by ono večer radši na nič? No, že to tu stěhovalo. Ty, co to je chvíde, modrem? Ty se modlíš jde po ní. No. Modlíš si tu zvíte kamo, modlíš jde po ní. Aj zádu bude úplne ten piatý plný. No ale pozri sa, tu stojí voda v tých jamkách. No, preto sa dávča musia robiť jamky, keď raz na čas zatočí, aby voda nestekla, vieš, aby pomaly sa dole okolo pára dajú okolo slunčí. Ty, ale hen tam, jak je jasnejšie, kde už. Ale hen tam, jak prší, pozri tam dobre prší. Krásne ňami. Ajaj. No, hned mi je lepší. A když je nebolo. Fakt je lepší tady. Tam si dáš prchu. Toto dáča, toto ty žiadny masážny strojček, ty to nikdy neurobi tak, jak s prstami. No to áno. Je to nahračka, ale... Hlavná vec, že to... Kurielko. Jak som ja chodila do roboty? Ty to vypalili, že nezali? Nešla som, mne tu raz vypalovali. Ja som si kúpila v tom... Ľubiči, ten gel na tie kurielka, som si to natierala a vatu medzi pršky dávala, že som ja chodila. A to by odpadlo? Do stredu. To mi vyťahlo. Do stredu. Čo mi vyťahlo? Čo? Vyťahlo. Do stredu. Ale táto má väčšie grilla, jak táto. Tato má... Dá, čo, to je lepšie jak sex, čo? Áno, áno. Čo už teraz? To by sme už museli pridržať rerkom obvázať, pevný. Tak rajčinu, ne? Áno. What a pair. Tato má, táto nohu mávam veľmi. To vnútri, ty žiny, to normálne bolesť máš. A Peti...